Ahojte priatelia, dnes sa budeme rozprávať o histaminovej intolerancii. Pre tých, ktorí nás nepoznajú, moje meno je Lucia, mám dceru Dianku a s histaminom sa už trápime dlhé roky. Momentálne máme dobré obdobie, sme obidve stabilizované, z čoho sa veľmi tešíme. Histaminová intolerancia je naozaj rozsiahly pojem. Prakticky je to situácia, keď sa v organizme nakopí množstvo histamínu a organizmus už nie je ďalej schopný odburávať toto množstvo. Zlyhávajú všetky enzymy, všetky receptory, lebo toto množstvo histamínu je neúnosné. Otázka je, odkiaľ toto množstvo histamínu pochádza. Toto množstvo histamínu pochádza z dvoch zdrojov. Je to buď z jedla, alebo je to z našich vlastných buniek. Sú totiž také jedlá, ktoré obsahujú vysoký obsah histamínu. Ale sú aj také jedlá, ktoré obsahujú látky, napríklad liberátory, ktoré dokážu histamín uvoľňovať z našich vlastných buniek. A potom sú také jedlá, ktoré obsahujú baktérie, sú to väčšinou fermentované jedlá, a tieto jedlá opäť provokujú naše vlastné bunky, aby uvoľňovali histamín. Takže opakujem, histamín máme v organizme z dvoch zdrojov. Je to histamín z jedla a je to histamín z našich vlastných buniek. Ten histamín z jedla, ten vieme nejakým spôsobom regulovať, a to jednoducho. Budeme sa vyhýbať jedlám, ktoré obsahujú vysoké množstvo histamínu. Ten histamín z našich vlastných buniek, tak s tým je to horšie. Tento histamín regulovať vieme iba do určitej miery. Tí, ktorí z nás trpia na histaminovú intoleranciu, môžu mať problém iba s histamínom z jedla, môžu mať problém s histamínom z jedla a z vlastných buniek a môžu byť aj také prípady, že majú problém iba s histamínom z vlastných buniek. A u všetkých týchto skupín sa môže histamín po určitom čase v organizme nazhromaždiť v takom množstve, že môžeme hovoriť o histaminovej intolerancii. Sú tu ľudia, ktorí majú rôzne ochorenia, zápalové ochorenia alebo autoimunitné ochorenia. Títo ľudia môžu takisto mať problém aj s histamínom z vlastného tela, aj s histamínom z jedla. Čiže ako vidíte, tých typov, ktorí môžu mať problém s histamínom, je viac. Teraz ide vlastne o to, aby si každý z vás na chvíľu sadol a zamyslel sa, do ktorého typu vlastne patrí. Toto je vlastne pri riešení histaminovej intolerancie to najdôležitejšie, aby sme rozmýšľali nad tým, kde sa vlastne a v ktorej skupine sa nachádzame. Ľudia, ktorí dlhšiu dobu jedli ultraspracované potraviny alebo nejedli čerstvé potraviny, môžu mať problém s histamínom z jedla a nemusia mať žiadny iný problém s histamínom z vnútorným uvoľňovaním. Histamín s vnútorným uvoľňovaním nastáva v situáciách ako potravinová alergia, peľová alergia, orálny alergický syndrom alebo muscle activation syndrom. Môže nastať aj pri mastocytóze. Mastocytóza to je taká situácia v organizme, keď sa tvorí v kostnej dreni nadmerné množstvo žírnych buniek. Žírne bunky alebo mastocyty, to sú práve tie bunky, ktoré ten histamín uvoľňujú. Každý z nás je v nejakej inej kategórii. A keď máte problém s histamínom z jedla, to neznamená, že musíte mať aj problém s histamínom, ktorý sa uvoľňuje z vašich vlastných buniek. Možno ste iba taký prípad, a to je ten najšťastnejší prípad, ktorý má vlastne problém s histamínom z jedla. To znamená, že keď konzumujete jedlá s vysokým obsahom histamínu, tak váš organizmus zareaguje. Tieto typy to sú vlastne aj najšťastnejšie typy, pretože o nich často čítame na sociálnych sieťach, že sa z histaminovej intolerancie dostanú veľmi šikovne a veľmi rýchlo. A my, ktorí máme dlhodobé problémy s histamínom,
Potom čítame tieto úspešné príbehy a mnohí z nás sa čudujú, prečo sa to tak nepodarilo aj mne. Ako som povedala, je to práve preto, lebo tie zdroje histamínu v tom organizme môžu byť rôzne. Takže ako sme si povedali, ten prvý typ to je vlastne typ človeka, ktorý má problém iba s histamínom z jedla. V takomto prípade veľakrát stačí, keď sa niekto začne stravovať naozaj zdravo, to znamená jedáva čerstvé jedlá a prestane konzumovať ultraspracované potraviny. Čo sú to ultraspracované potraviny? Ultraspracované potraviny sú potraviny, ktoré obsahujú rôznorodé zložky, napríklad ako zvýrazňovače chute, rôzne škroby, zausťovadlá, častice z iných potravín. Keď si napríklad zoberieme biely jogurt, tak biely jogurt by mal obsahovať iba mlieko, poprípade smotanu a jogurtovú kultúru, poprípade smotanovú kultúru. Ak máte jogurt, ktorý okrem týchto zložiek obsahuje aj rôzne škroby, rôzne farbivá, napríklad aj z hmyzu, rôzne zahusťovače, tak takýto jogurt sa nazýva ultraspracovaná potravina. Nevýhodou je, že tieto ultraspracované potraviny výborne voňajú a výborne chutia. Sú preto veľmi lákavé a to znamená, že ľudí lákajú na to, aby ich konzumovali. A ľudia, ktorí konzumujú takéto potraviny dlhšiu dobu, môžu mať problém práve vo forme histaminovej intolerancie. K takýmto látkam, ktoré sa nachádzajú v ultraspracovaných potravinách, patria aj rôzne konzervanty, rôzne glutamany, dokonca aj potraviny, ktoré sú obohatené o umelé vitamíny, môžeme považovať za ultraspracované potraviny. Takže takýto človek, ktorý má vlastne problém iba s histamínom prichádzajúcim z jedla, stačí, keď obmedzí tento histamín, a to znamená prestane konzumovať ultraspracované potraviny, bude jesť čerstvé potraviny, domácu stravu, tak takýto človek má pomerne veľkú šancu, aby sa z histaminovej intolerancie dostal veľmi skoro. Horšia situácia nastane, keď sa z nášho vlastného organizmu uvoľňuje histamín. To znamená, máme buď potravinovú alergiu, peľovú alergiu, nebude muscle activation syndrom alebo nejaké dlhodobé zápalové ochorenie. Vtedy sa ten histamín postupne uvoľňuje, hromadí sa a môže nastať aj taká situácia, že začnú nám robiť problémy aj jedlá s vysokým obsahom histamínu. Tak v takejto situácii treba postupovať inak. Tie jedlá s vysokým obsahom histamínu vieme obmedziť. A takisto vieme obmedziť aj jedlá, ktoré obsahujú uvoľňovače histamínu, liberátory. Môžem vymenovať, patria tam napríklad vajíčka, patria tam jahody, niektoré druhy ovocia, čierny čaj. Takéto jedlá vieme obmedziť. Teraz ma napadá, že sú aj také situácie, že sú ľudia, ktorí za normálnych okolností nemajú problém s potravinami, ako sú liberátory, ale napríklad zvýšením telesnej teploty, keď napríklad zjedia miešané vajcia na raňajky a idú do posilovne, začnú posilovať, tak zrazu sa im uvoľní ten histamín a majú reakciu. Čiže môže nastať aj takáto situácia. A problém je, že my nevieme určiť, kto a za akých okolností má problém s uvoľňovaním histamínu. My vieme tieto veci určiť iba podľa reakcií, ale to je niekedy komplikované a ťažké, pretože reakcia môže nastať hneď po skonzumovaní jedla, môžeme cítiť hneď nejaké problémy v pálení jazyka, opúchanie pier a reakcia môže nastať až do 78 hodín po skonzumovaní určitej potraviny. To znamená, že v pondelok niečo zjete a v stredu uvidíte, čo sa s vami udeje. Histaminové reakcie rozdeľujeme ešte na denné reakcie a nočné reakcie. Ja ich nazývam takto, pretože napríklad ja som ten prípad, že ja mám reakciu na nejaké jedlo, ktoré mi nesadne v podstate okamžite alebo do hodiny, buď ma teda začne boliť brucho, alebo mám žihlavku, alebo ma svrbí celé telo. Ale napríklad Dianka je ten tzv. Nočný typ. A tieto nočné typy to vyzerá asi tak, že Dianka zjedla na obed hovädziu polievku a v noci o 3:00 utekala na záchod zvracať.
Ako vidíte, aj tieto reakcie môžu byť rôznorodé, ale pokračujeme vlastne s tými typmi, ktoré sa týkajú histamínu. Takže spomínali sme človeka, ktorý má problém iba s histamínom z jedla. Bavíme sa o tom, že sú tu aj ľudia, ktorí majú problém s histamínom z jedla a s uvoľňovaním vlastného histamínu. Čo sa týka ľudí, ktorí sú alergickí na peľ, tak samozrejme v období, keď je ich peľová sezóna, tak sa im histaminová intolerancia zhorší. No a potom sú tu ľudia, ktorí majú ochorenie Muscle Activation Syndrome. To sú ľudia, ktorí môžu mať problém s histaminom z jedla, ale nemusia mať problém s histaminom z jedla, ale majú problém s uvoľňovaním vlastného histamínu. Toto uvoľňovanie histamínu je nadmerné a pomerne rýchle, ale je tu jeden rozdiel medzi skutočnou alergickou reakciou, ktorá nastane okamžite behom pár sekúnd, a medzi Muscle Activation Syndrome, pretože Muscle Activation Syndrome má tú reakciu oddelenú, napríklad anafylaktický šok môže začať, postupovať a prejaviť sa do 2 do 3 dní po skonzumovaní určitej potraviny. To znamená, áno, na to môžem povedať krásny príklad, Dianka takto začala brať antibiotika, prvý deň mala žihlavku iba na nohách, nepovedala nič, druhý deň som si všimla v bile pri nákupoch, že má žihlavku aj na hrudi, to som ju upozornila, Dianka, nejedzte antibiotika, máš žihlavku na hrudi, a tretí deň sa zobudila s masívnym opuchom tváre, nevedela už otvoriť ani oči, mala fialovú farbu, ale opuch hrdla sa našťastie ešte nezačínal, ale to už sme utekali do nemocnice na pohotovosť, kde museli vpichnúť kortikoidy. Takže toto je Muscle Activation Syndrome. Keď chcete seba niekde umiestniť a rozlíšiť, že do ktorého typu patríte a pýtate sa sami seba, či máte Muscle Activation Syndrome, tak práve pre ten Muscle Activation Syndrome sú typické tieto anafylaktické šoky a časté návštevy pohotovosti v nemocnici. No, takže zopakujeme si to. Ľudia, ktorí majú problém iba s histamínom z jedla, vedia upraviť stravu, prestať konzumovať ultraspracované potraviny a vedia sa dopracovať k výsledku. To znamená, že histaminová intolerancia kvázi pominie. Nebezpečná vec je taká vec, že telo a bunky majú veľmi dobrú pamäť. To znamená, že vy dneska sa cítite dobre, stravujete sa zdravo, ale postupom času vás začnú lákať tie jedlá, ktoré ste prestali konzumovať, a samozrejme váš organizmus si všetko pamätá, všetky tie reakcie, a začne opäť reagovať rovnakým spôsobom. A toto je vlastne to riziko pre tých ľudí, ktorí majú problém s histaminom z jedla. Pre nás ostatných, ktorí máme aj histamín, ktorý sa uvoľňuje z vlastných buniek, prichádza iba riešenie v podobe diety s nízkym obsahom histamínu, v podobe potravinového denníka, kde si presne zapisujeme, aké jedlá u nás uvoľňujú histamín, a v podobe veľmi presného pozorovania situácií, ktoré u nás takéto stavy vyvolávajú, a následnému vyhýbaniu sa takýmto situáciám. Takže ako vidíte, priatelia, máme veľa typov histaminikov. Niektorí majú to šťastie a vedia sa z histaminovej intolerancie dostať pomerne šikovne, a niektorí z nás bohužiaľ takéto šťastie nemajú. Ešte si dovolím spomenúť ľudí, ktorí majú rôzne zápalové ochorenia, ako sú autoimunitné ochorenia, alebo napríklad zápalové ochorenia tráviaceho traktu. Tak takíto ľudia, keď začnú konzumovať nadmerné množstvo ultraspracovaných potravín, môžu takisto dostať histaminovú intoleranciu. Nadmerné množstvo ultraspracovaných potravín môžeme konzumovať v 2 situáciách. Buď jeme jedlá, ktoré sú lákavé, lebo vyzerajú dobre, chutia dobre, alebo jeme jedlá, ktoré si myslíme, že by nám nejakým spôsobom mali pomôcť, ale v skutočnosti nám tieto jedlá vôbec nepomáhajú, ale naopak zhoršujú nám situáciu. Teraz sa rozprávame najmä o ľuďoch, ktorí majú problémy typu alebo ochorenia typu celiakia,
alergia na bielkovinu kravského mlieka alebo nejaká intolerancia mlieka. Takíto ľudia musia konzumovať špecializované potraviny. A bohužiaľ, tieto špecializované potraviny sú väčšinou ultraspracované potraviny. Ja sama osobne mám diagnostikovanú aj celiakiu, aj Dianka má diagnostikovanú celiakiu a musím sa priznať, že hodnú dobu nám trvalo, kým sme pochopili, že tie klasické vákuovo balené pekárenské výrobky nemôžeme jesť, nakoľko nám veľmi zhoršujú situáciu. Tieto klasické bezlepkové výrobky totiž obsahujú obrovské množstvo rôznych prídavných látok, rôznorodé škroby, celulózu, zahusťovače, rôzne gumy. A toto presne isté, takúto istú situáciu môžete pozorovať aj u rôznych výrobkov, ktoré slúžia ako náhrada mlieka. Rôzne jogurty, rôzne dezerty, umelé syry, to sú bohužiaľ takisto ultraspracované potraviny a tieto potraviny obsahujú strašne veľa látok, ktoré by sa v normálnych potravinách nemali nachádzať. Bohužiaľ, neexistuje štúdia na to, čo ultraspracované potraviny spravia s našim organizmom a nemyslím si, že takáto štúdia bude niekedy existovať. Kto a prečo by ju robil? Takže vlastne tou štúdiou sme my, tí, ktorí takéto potraviny konzumujeme a ktorí uvidíme, čo sa počase stane s našim organizmom, ak takéto potraviny budeme konzumovať dlhodobo. Čiže pri konzumácii takýchto potravín, v angličtine sa nazývajú tzv. Poličkové potraviny, môže nastať taká situácia, že sa nám vytvorí histaminová intolerancia. Vtedy je riešením vylúčiť takéto potraviny. Samozrejme, toto riešenie vôbec nie je jednoduché riešenie, lebo komu sa chce piecť chlieb, komu sa chce robiť si vlastné domáce jogurty, a ešte nebodaj, keď máme alergiu na bielkovinu kravského mlieka, tak vyrobiť jogurt z ryžového mlieka alebo kokosového mlieka je náročné. V takomto prípade nám nezostáva nič iné, iba sa poobhliadnúť po pekárniach, ktoré pečú domáci chlieb s dobrým zložením, alebo po jednotlivcoch, ktorí pečú takýto chlieb a predávajú ho. Na Slovensku máme dve značky bezmliečných výrobkov, alebo teda výrobkov z rastlinného mlieka, ktoré splňajú také kritérium, že nie sú ultraspracovaná potravina. Takže v prípade takýchto ľudí, ktorí veľakrát urobia chybu a začnú jesť tieto ultraspracované potraviny, takisto môže vzniknúť histaminová intolerancia. A dokonca si dovolím povedať, že toto sú presne tie prípady ľudí, ktorí sú na bezlepkovej diete, sú na nej rok a potom idú na vyšetrenie a napriek prísnej bezlepkovej diete majú neustále zvýšené protilátky, pretože to črevo sa nevie vyhojiť. A to črevo sa nevie vyhojiť práve preto, lebo konzumujete ultraspracované potraviny. To, aby sme si sadli a porozmýšľali nad našim zdravotným stavom, je dôležité aj preto, aby sme sa presne zaradili, pretože dokiaľ sa presne nezaradíme a nevieme, do ktorého typu histaminika patríme, tak dovtedy si vlastne nevieme zostrojiť ani dietný plán a napríklad nevieme si kúpiť ani podporné doplnkové liečiva, ako napríklad rôzne vitamíny alebo čokoľvek, čo by nám mohlo pomôcť v stabilizácii našej zdravotnej situácie. Takže toto je vlastne z toho nášho prvého videa alebo z toho prvého vstupu na dnes asi všetko. Priatelia, ja vám držím palce. Niektorých z vás čaká naozaj dlhá cesta. Z vlastnej skúsenosti vám vieme povedať, že to nebude jednoduché, ale dá sa to. Intolerancia vzniká dlhšiu dobu. Dovolím si povedať, že treba minimálne pol roka na to, aby vznikla v organizme intolerancia. Takže intolerancia sa bohužiaľ aj musí riešiť a liečiť dlhšiu dobu. Čiže keď sa chceme stabilizovať, tak bude to trvať trochu dlhšiu dobu.
Majte sa pekne a držím vám palce. Dovidenia.